čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Vnímajme. Pán povedal toto podobenstvo. Rozsievač vyšiel rozsievať semeno. Ako sial, jedno zrno padlo na kraj cesty, tam ho pošliapali a nebeské vtáky pozobali. Druhé padlo na skalu, vzišlo a uschlo, lebo nemalo vlahy. Iné zasa padlo do trnia, ale trnie rástlo s ním a udusilo ho. Iné zrno padlo do dobrej zeme, vyrástlo a prinieslo stonásobnú úrodu. Keď to povedal, zvolal, kto má uši na počúvanie, nech počúva. Jeho učeníci sa opýtali, aké je to podobenstvo. On im povedal, vám je dané poznať tajomstva Božieho kráľovstva. Ostatným hovorím len v podobenstvách, aby hľadeli, ale nevideli, aby počúvali, ale nechápali. Podobenstvo znamená toto. Semeno je Božie slovo na kraji cesty. To sú tí, čo počúvajú, ale potom prichádza diabol a vyberá im slovo zo srdca, aby neuverili a neboli spasení. Na skale to sú tí, čo počúvajú a s radosťou prijímajú slovo, ale nemajú korene, veria len na čas a v čase skúšky odpadajú. Ktoré padlo do trnia, to sú tí, čo počúvajú, ale starosti, bohatstvo a rozkoše života ho postupne udusia a oni neprinesú úrodu. A ktoré padlo do dobrej zeme, to sú tí, čo počúvajú slovo, zachovávajú ho v dobrom a šľachetnom srdci a s vytrvalosťou prinášajú úrodu. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Ispovaj nebeskota. Milí bratia a sestry, milí duchovní otcovia. Pri rozprávaní o šírení Evanjelia som sa raz dostal k takému uvažovaniu, že niekedy to nemusí byť niečo celkom samozrejme a jednoduché. Predstavte si, že by ste boli poslaní ako misionár medzi Eskimákov do Grónska. A prečítali by ste dnešné evanjelium o rozsievačovi? A oni by sa vás pýtali, a to je čo? Môžu byť celé národy a kultúry, ktoré nepoznajú rozsievača, pretože nikdy sa tam nič nerozsievalo. A napriek tomu aj pre nich je určené toto evanjelium. My jasne vieme, že Kristus, keď používal podobenstva, obrazy, tak ich vyberal zo svojho prostredia. A niekto by mohol povedať, áno, ale nie je to také samozrejmé. Taký Eskimák nikdy nevidel, ako sa orie, nevie, čo je osivo. A ako má teda rozumieť tomuto podobenstvu? Ale práve preto je to podobenstvo, pretože nejde o akýsi technický opis ani o odporúčanie k poľnohospodárskym prácam. A možno rovnako ako vzdialenému Eskimákovi môže aj nám dnes byť vzdialené niečo, čo sa týka akýchsi poľnohospodárskych prác. Ja sa priznám, že som už vyrástol ako generácia, ktorá nemá vzťah k pôde. Nikdy som neoral, nesial, nepoznám presné postupy. Vieme, že sa tomu venujú ľudia, ktorí sa tomu kedysi venovali na družstve, alebo dneska farmárčia,
ale možno pre mnohých z nás niektoré obrazy z Evanjelia, z toho poľnohospodárskeho života, môžu byť už vzdialené, cudzie. Ale napriek tomu všetkému si myslím, že aj keď človek nemusí mať blízko k poľnohospodárskym prácam, môže rozumieť zmyslu a odkazu tohto Evanjelia. Aj keď nikto z nás možno, alebo mnohí z nás priamo nesiali a neorali, ale chápeme asi, čo chcel Kristus týmto podobenstvom odkázať. V prvom rade niekto by mohol povedať, no už samotný ten obraz toho rozsievača nie je celkom správny, lebo dobrý rozsievač dáva pozor, aby nerozsieval kade tade, ale len tam, kde je úrodná pôda. Veď prečo by mrhal dobrým osivom? Prečo by ho sypal medzi trnie, na skalu alebo na kraj cesty? A v tom je teda rozdiel opisu poľnohospodárskych prác a podobenstva. Kristus, keď hovorí o rozsievačovi, tak hovorí o tom Božom rozsievačovi, ktorý práve je iný ako nejaký len čisto racionálny poľnohospodár. Je tak štedrý, že nedbá na to, kam rozsieva. A dáva šancu aj trňu, aj skalnatej pôde, aj okraju cesty, aby boli miestom, kde dopadne semeno jeho slova. A tak vlastne vidíme, že tento obraz Božieho rozsievača prevyšuje len akýsi poľnohospodársky opis jesenných či jarných prác, ale je obrazom Božej štedrosti, ktorá na druhej strane ale nie vždycky nachádza zodpovednú alebo zodpovedajúcu odpoveď v prijímateľovi tejto štedrosti. Niekto by mohol povedať, toľko rozsievaného Božieho slova, toľko milosti, toľko modlitieb, prečo taká nízka či malá úroda? Ale napriek tomuto tento rozsievač svojej horlivosti nestráca nič zo svojej štedrosti, pretože chce dať šancu každému, pretože možno aj v tom trni predsa aspoň jedno zrnko sa uchytí. Možno aj na kraji cesty nebude všetko vyzobané. A súčasne nám toto podobenstvo pripomína, že je na nás, aby sme aj tú trnistú alebo kamenistú pôdu snažili pripraviť na prijatie Božieho slova. A tam je ten náš vstup, možno aj tým, že niekedy tá príprava môže ísť aj po úplne inej línii, než ktorej by sme očakávali. Tak to hovoríme, že vlastne prípravou na prijatie Božieho slova môže byť aj bežná, štandardná, ľudská, etická, celospoločenská kultivácia prostredia. A do nej potom má zmysel zasadiť, zasiať semeno Božieho slova. A v tomto zmysle istým spôsobom sa spája činnosť tých, ktorí pripravujú pôdu vzdialeným spôsobom a tými, ktorí do nej zasievajú Božie slovo. Dnes tu spoločne slávime odpust Sviatok ružencových bratstiev, pretože si pripomíname vlastne v túto nedeľu aj tento mariánsky mesiac svätého Ruženca, aj Sviatok. A takto rovnakým spôsobom hovoríme aj o tom, že aj táto modlitba svätého Ruženca je také rozsievanie tých semienok, zrn Božieho slova, zrn modlitby, ktoré zdanlivo niekedy môže byť nie vždycky efektívne. Zdá sa, že neprináša bezprostredný výsledok, že prichádza do pôdy, ktorá nie je pripravená. Zaiste tá príprava pôdy vyžaduje čas a trpezlivosť. Ale napriek tomu modlitba svätého Ruženca je takéto rozsievanie semienok, zrn Božej milosti do celého sveta. Každé Bohorodice divo, každé raduj sa Bohorodička, každé zrnko ruženca je teda akoby zrnkom v rukách rozsievača. Alebo zrnkom Božieho slova, ktoré
on vkladá do rúk všetkých tých, ktorí tieto zrna preberajú a rozsievajú do celého sveta. Ale ktorí súčasne aj v svojom živote, aj v prostredí, ktorý ich naplňa, pomáhajú pripravovať pôdu, zalievať to prijaté zrnko, vyplievať burinu. Viete, niekedy je potrebné naozaj aj tá ľudská kultivácia a príprava, pretože keď táto chýba, tak je potom ťažko aj prijať nejaké vyššie hodnoty a ideály. Ak človek nie je otvorený po tej ľudskej duchovnej stránke, tak možno ani to najkvalitnejšie zrnko najlepšej odrody nedokáže nájsť silu, ktorá by mu pomohla zrásť. A preto je tak dôležitá súčinnosť a práca všetkých tých, ktorí zasievajú naozaj najvyššie duchovné hodnoty a tých, ktorí možno trpezlivo pracujú na vzdelávaní a kultivovaní ľudí, možno aj bez toho, aby priamým spôsobom dávali odkaz na akési duchovné hodnoty, ale rozvíjajú aj tie ľudské. Ja na to mám takú jednu svoju príhodu či spomienku, že niekedy napríklad aj schopnosť chápať akýsi literárny obraz alebo akési podobenstvo je tiež súčasťou ľudských kvalít a hodnot. A pred mnohými desaťročami sa mi stalo pri jednej svätej spovedi nejaký pán, už sa vyspovedal, no prišiel po roku či po dvoch, či tak nejako. Povedal som, čo bolo potrebné, hovorí, ale mohli by ste, viete, aj častejšie prísť, predstav, že to je po takom dlhom čase človek už ani nevie, z čoho sa má spovedať, alebo cítil som, že ten duchovný život tam možno nie je taký nejaký hlboký. Viete, to je podobne ako v záhrade, tam tiež potrebujete častejšie tú zem preohrať, skypriť, tú burinu vytrhať, by potom priniesla väčšiu úrodu. A takými nejakými obrazmi poeticko-literárnymi som sa ho snažil povzbudiť. A na to jeho reakcia bola, no, záhrada, o záhradu sa ja nestaram, o záhradu sa stará moja stará. Ani som pochopil, že vlastne nejaké vysoké literárne a duchovné obrazy nemôžem používať u človeku, ktorý nemal nejakú ani intelektuálnu schopnosť pochopiť akúsi metaforu či alegóriu. A preto je teda potrebná táto vzájomná kultivácia. Niekedy ale práve aj tá vytrvalá práca, ktorú napríklad konajú ružencové bratstva, je súčasťou posvedcovania prostredia, v ktorom žijeme. Vytvára akýsi spôsob života a uvažovania, vytvára spôsob, ktorým sa stávame súčasťou duchovného sveta. Doňho vstupujeme. A niekedy by niekto povedal, veď je to jednotvárna modlitba, ruženec. Veď sa opakujú tie isté modlitby. Ale pritom vytvára akúsi vnútornú duchovnú dispozíciu, ktorou sa začleňujeme do tajomstiev Božieho života. Do tajomstiev dejín našej spásy. Opäť to je taký obraz, ktorý mi hovoril mladý človek. Vieš čo, ja teraz mám 33 rokov, ja som až pred pár rokmi len pochopil, že čo to sú tie tajomstvá ružencové, že sa to volá ružencové tajomstvo, lebo ja som len videl, že moja babka, prišli za ňou suseda, že ideme si vymieňať tajomstva. Ja som tak cez dvere počúval, že čo si budú hovoriť, že aké si idú vymieňať tajomstva raz do mesiaca. A až pred časom som pochopil, že to išlo o to, že boli členkami ružencového bratstva, teda raz do mesiaca si vymieňali tajomstva svätého ruženca. Tento mladý človek sa úprimne priznal, že vyrástol možno v kresťanskom prostredí, ale bolo mu celkom cudzie, čo znamená vymieňať si tajomstvá. Ale možno práve tým, že v tomto prostredí vyrástol, predsa nejakým spôsobom aj tá babka tou modlitbou kultivovala jeho duchovné prostredie. Pred rokmi, keď som začal ešte v Taliansku pracovať s mojimi skautmi, bol tam dievčenský a chlapčenský oddiel, a ja som zdedil ten chlapčenský oddiel po jednom veľmi dobrom a nábožnom a svetom kňazovi, ktorý tam zaviedol celkom takú bežnú prax, že vždy pri táborení, pri večernom táboraku sa chlapci modlili ruženec. Zaujímavé, že dievčatá sa modlili jeden desiatok a chlapci sa modlili celý. Čo je niekedy skoro tak až
divné, väčšinou sú ženy nábožnejšie. Ale o tom, že sa tento zvyk stal súčasťou života, nám presvedčila jedna príhoda, keď sme jeden večer naozaj zablúdili, nevedeli sme nájsť táborisko, motali sme sa lesom v blate, ešte tak trošku pršalo, no, došli sme zablatení, unavení, vyhladnutí. A vtedy za mnou prišiel vedúci a hovorí, pater Cyril, dneska rušíme večerný program, len sa pomodlíme ruženec a ideme spať. A vtedy som si povedal, tak takto vyformovaní mladí muži, z toho niečo môže byť v živote. Úplne by som im bol pochopil, keď povedali, ideme spať. Ale povedali, rušíme akýkoľvek večerný program, ale pomodlíme sa ruženec a ideme spať. To znamená, že to, čo sa stalo súčasťou nášho života, toto ako samozrejme a potom, keď zvýši čas na niečo iné. A to je to pomalé kultivovanie ľudskej duše. Príprava pôdy, do ktorej potom môžu byť zasiaté semienka Božieho slova. Aj keď je tu vždy riziko, že starosti sveta, únava, pominutie nadšenia odoberie ten výsledok, ten vzrast. Ale napriek tomu, ak takáto dlhodobá kultivácia ľudskej duše existuje, aj prostredníctvo modlitby svätého ruženca, ktorá naozaj akoby dlhodobo pripravuje ľudskú dušu, potom do takejto pripravenej pôdy môžu byť semienka Božieho slova zasiaté a prinesú úrodu. 30-násobnú, 60-násobnú, 100-násobnú. A tak dnes teda, keď čítame evanjelium o Božom rozsievačovi, súčasne vnímame aj to, že každý z nás je pozvaný byť takýmto trpezlivým rozsievačom. A súčasne každý z nás je pozvaný k tomu, aby pôdu svojej duše a prostredia, v ktorom žije, aby sme kultivovali možno aj tým zdvíhaním prirodzených, ľudských, všeobecných hodnôt, aby do takto skyprenej pôdy mohlo byť zasiaté Božie slovo, aby prinášalo vzrast. Ten vzrast, ktorý možno aj generácie našich členov a členiek ružencových bratstiev pripravujú a skyprujú na našom Slovensku už po 10 ročia. Tým odovzdávaním či vymienaním tajomstiev, ktoré možno mnohí ľudia nechápu, o čo vlastne ide, ale napriek tomu vnímajú ten duchovný benefit prostredia, ktoré je nasýtené a naplnené Božím slovom a milosťou, ktorá z neho plynie. Prosme teda, aby aj naša duša sa stále viac stávala pôdou úrodnou, aby sme do nej aj cez zrnka posvätného ruženca mohli zasievať zrnka Božieho slova, ktoré prinesú úrodu pre spásu tohto sveta. Sláva Isusu Christu. Blahoslovene.